Assalamu alaikum. V minulom videu som vám zhruba zhrnula ohľadom konverzie, akým spôsobom som konvertovala, prečo som konvertovala k islamu. No a v tomto videu si viac povieme o tom, ako mi to na začiatku trošku skomplikovalo život, ale potom ako sa to vlastne všetko vyriešilo. Takže, aké veci sa skomplikovali v mojom živote po konverzii? Prvá vec bola jedlo, druhá vec bola obliekanie. A tretia vec bolo učenie sa nového jazyka, alebo teda modlitby a tých všetkých vecí v islame. A štvrtá vec bola socializácia. Takže teraz si to tak postupne každý jeden bod prejdeme zhruba. V prvom rade teda v jedle. Čo sa týka jedla, tak moslimovia nejedia bravčové. V islame je bravčové zakázané. Je taktiež zakázané jesť zdochliny, jesť krv zvierat, potom mäso, ktoré je zo zvierat, ktoré boli týrané, ktoré boli nejakým spôsobom ubité k smrti a podobne. Je teda dovolené iba to mäso zo zvierat, ktoré bolo zabité halal spôsobom, teda tak, aby zviera netrpelo a aby bolo nad ním vyslovené Božie meno. Že teda keď sa zabije, keď sa vlastne zviera podreže, tak by malo do 2-3 sekúnd upadnúť do bezvedomia, aby necítilo bolesť, aby nebolo týrané. A pritom sa má vysloviť Bismillah, v mene Božom. Lebo teda všetko pochádza od Boha a takýmto spôsobom vzdávame akoby aj vďaku Bohu za to, že môžeme jesť to mäso a zároveň plníme jeho príkaz. Takže, teda mäso. Mäso bola jedna vec, kde nájsť teda halal mäso. Takže to bolo také väčšie patranie na začiatku, bolo to taká výzva. Ale dnes je to už celkom jednoduché, lebo dnes už aj tie veľké supermarkety ako Kaufland, Tesco, Lidl majú halal mäso v ponuke, môžete ich nájsť najmä v mrazených potravinách. Pár uvediem v obrázkoch, môžete si pozrieť teda teraz, čo vám tu ukazujem. Tie produkty, tak tie sa nachádzajú či už v Bille, v Kauflande alebo v Tesku. Napríklad tu môžete vidieť teda na tomto obrázku kebab, ktorý sa dá zakúpiť v Kauflande, alebo značka Arigeta, tu majú v Tesku. Potom taktiež tieto chicken wings alebo rôzne nugetky, tak tie takisto majú v Tesku, v Kauflande, v Lidl. Čiže to všetko sa dá dohľadať, dokonca aj kačku značky Waldorf nájdete v Coop-jednote, taktiež s halal certifikátom. Čiže v dnešnej dobe sa už tie potraviny, čo sa týka halal certifikátu, dajú celkom zohnať aj na Slovensku, nie je to až taký problém. Problém je skôr niečo iné a to je to, že na Slovensku sa bravčová želatina a celkovo bravčové produkty zamiešavajú do dosť veľa potravín, kde by ste to teda nečakali a nečakali by to ani vegetariáni a vegani. Napríklad, teda na to, čo si treba dať pozor, sú rožky. V rožkoch sa často objavuje bravčová masť. Potom ďalej napríklad skalický trdelník od určitého výrobcu obsahuje bravčovú masť. Niektoré typy vianočiek obsahujú bravčovú masť. Mnoho a mnoho jogurtov obsahuje bravčovú želatinu, keďže je to vlastne lacná náhrada oproti mlieku. A potom už teda typicky v želých cukríkoch, tam nečakajte, keď je napísaná želatina, že by to bola nejaká hovedzia. Jedine, že je to priamo napísané, že hovedzia želatina, vtedy teda ide o hovedzu. Ináč sa jedná o bravčovú želatinu. Čo si tiež treba dať pozor, je ešte aj alkohol v potravinách. To ma napríklad prekvapilo v niektorých potravinách, ktoré sú určené aj pre deti. Alebo sa dávajú do školských jedální. Napríklad 7 Days obsahuje alkohol, lieh, ale iba jeden nejaký druh, myslím, že čokoládový, takže na to si treba dať pozor. A potom tie také typické slovenské pochutiny typu Margot, Deva, Mila, Kofila, tak všetko toto obsahuje alkohol, lieh, taktiež aj vesna citronová a kavenky, jeden druh, teda kaveniek obsahuje taktiež lieh. No a potom ešte nejaké také piškoty a tak ďalej. Čiže vlastne keď človek konvertuje k islamu, tak na začiatku sa stane takým kontrolórom potravín, aby sa teda vyhol tomu zakázanému bravčovému a taktiež aj alkoholu. Zo začiatku je to ťažšie, taký mesiac, dva, kým si človek zvykne, ale potom to už teda nejako si na to zvykne, už je to v pohode, už aj vie, čo nie, čo áno a tak ďalej. Ja vám tu v linku pridám potom pod video aj link, kde sa nachádzajú tie produkty priamo popísané s obrázkami, že čo sa vlastne, čomu sa dá vyhnúť. Takým jednoduchším spôsobom, aby ste to teda mali pohromade.
Čo sa týka ale toho bravčového, ak sa stane, že ho zjete takto nechcene, alebo teda napríklad toho alkoholu v potravinách, tak nie je to hriech, čo sa týka pred Bohom, ak ste to neurobili vedome. Čiže ak vám niekto bude tvrdiť, že proste napríklad na schvál dá do jedla nejakú bravčovú časť, alebo vám prileje niekde alkohol a vy o tom neviete a vypijete to, tak pred Bohom to nie je hriech, lebo v Koráne sa píše, že tí, ktorí by boli nútení, tým Boh akoby odpustí. Čiže zase, aby si z toho nejakí nemoslimovia nerobili nejakú predstavu, že dáme moslimom, nanútime im slaninu a oni odídu, no to tak úplne nefunguje, pretože pred Bohom to pre moslimov nie je hriechom zjesť to, ak je človek nútený. Takže toto by bolo asi k tým potravinám. Ďalšia tá vec, ktorá je taká komplikovanejšia po konverzii, je oblečenie. Ja osobne som zvykla nosiť dosť krátke oblečenie, a teda asi až veľmi krátke, takže tá zmena šatníku bola dosť veľká. Nedá sa to robiť zo dňa na deň, lebo človek si predsa len musí zvyknúť na nejaké veci, takisto ako aj pri tom jedle alebo pití alkoholu. Nie vždy sa to dá hneď urobiť. Napríklad to pitie alkoholu sa v isláme vlastne to trvalo XY rokov, vyše 20 rokov, kým sa ľudia vzdali alkoholu počas zjavenia Koránu, počas života proroka. Že nebolo to zakázané hneď od začiatku, ale bolo to takým nejakým spôsobom postupne. Najprv, keď sa modlili, nemali piť alkohol a tak ďalej, aby to v podstate išlo tak kontinuálne. Nebol to taký raz, aby to neodmietli, lebo boli na to vlastne tak nejakým spôsobom aj fyzicky závislí. No a niečo podobné je aj pri oblečení. Nie vždy tá šoková terapia zabera. U niekoho teda je to fajn, že vie to zmeniť zo dňa na deň, že si povie, že konvertoval som, prijal som islám, zmením svoj životný štýl tak a je to. Ale u niekoho iného to nemusí tak fungovať. Mohol by dospieť do toho bodu, že začne nosiť hijab a potom napríklad po 2-3 týždňoch, po mesiaci alebo pol roku sa ho znova vzdá len kvôli tomu, že to nezvláda. Čiže niekedy je menej viac a treba začínať postupne. Ja som začala tak, že som vlastne na začiatku vyradila len šortky a tielka zo svojho outfitu. No a tak som potom postupne začala neskôr vyradzovať kratšie kraťasy, kratšie sukne, potom neskôr zase o 3 mesiace, pol roka som vyradila zase niečo typu krátke rukavy v oblečení, prešla som na 3/4 a tak ďalej, čiže som išla tak nejakým spôsobom postupne. Nemala som úplne takú, jak to povedať, nie som úplne taký typ, že by som to sekla na mieste a zrazu to všetko zmenila. Ani som nemala financie na to, aby som zmenila celý ten šatník naraz a takýmto štýlom. Pre mňa by to bola asi tak veľká zmena, ktorú by som úplne nezvládla. Čiže som išla na to postupne, no a tak sa mi to nejakým spôsobom osvedčilo. Takže to je druhá vec. Tretia vec je naučiť sa modlitbu. To je tiež taká trošku výzva, keďže modlitba v islame je v arabskom jazyku a človek by mal modlitbe rozumieť, takže by sa mal naučiť, čo tie slova vlastne znamenajú, alebo aspoň približne, mal by sa ju teda naučiť minimálne v slovenčine. Rovnako potom v arabčine, aby vedel, čo sa modlí. No a ak by mu to veľmi nešlo v arabčine, tak stále môže používať buď nejaké papiere pri sebe, kde si to číta, alebo to počúvať a modliť sa pritom po slovensky, ale je dôležité naučiť sa tú modlitbu aj v arabčine kvôli tomu, že v islame minimálne počas sviatkov, keď sa stretávame na sviatky, tak sa modlia tie modlitby v arabčine. Všetky teda a spoločná modlitba je o tom, aby sme sa teda modlili všetci. Keďže sme moslimovia multikulturálni, nie je to, že moslimovia sú iba Slováci, iba Arabi, iba niečo, ale sme z rôznych kútov sveta, vlastne zo všetkých kútov sveta, zo všetkých krajín na svete, tak máme rôzne jazyky. A tým, že modlitba má byť jednotná, tak potrebujeme sa modliť v jednom jazyku. Čiže keď sa všetci naučíme to jedno, tak sa potom môžeme všetci spoločne modliť a je to vlastne taký pocit jednoty pri tej modlitbe, že sa všetci naraz pokloníme Bohu, všetci povieme to isté, hoď sme rozličnej kultúry, rozličných jazykov, rôznej farby a tak ďalej. Takže je to také aj celkom pekné potom vlastne v závere. No a štvrtá vec, ktorá bola taká výzva, to bola asi najväčšia, je zmena sociálnych vzťahov. To je také trochu kruté, keď to tak poviem, ale na začiatku väčšina konvertitov, ktorí konvertujú k islamu, sú odmietnutí svojim okolím.
Pretože vieme, aký je obraz islamu vo svete a aký sa šíri médiami, že sa nerieši teológia islamu, ale riešia sa ľudia, ktorí islám porušujú, najmä teda teroristi. Za čo teda v islame hrozí trest smrti a človek, ktorý spácha samovraždu, tak podľa islámu je vlastne akoby veľký hriešnik minimálne, pomaly niekedy až označovaný za neveriaceho, pretože sa postavil proti Bohu. Ale nič menej nemoslimovia to veľmi nechápu, namyslia si, že týchto ľudí my nejakým spôsobom máme radi alebo niečo také. Takže bohužiaľ takáto je dnes vlastne tvár islamu v médiách vo svete, takže je to celkom pochopiteľné. A teda sa väčšina moslimov stretne s tým, že ich ľudia v svojom okolí odmietnú. Mne sa to stalo taktiež. Pol roka som približne komunikovala so svojou rodinou, nie preto, že by ja som nechcela, ale preto, že oni nechceli. Takže nejakým spôsobom zavreli tie dvere na začiatku. No a potom sa to už postupne začalo nejakým spôsobom zlepšovať. Tak jak sa píše v Koráne, že po ťažkostiach príde uľahčenie, tak musíme mať nejakú takú dôveru v Boha, trpezlivosť a sa to nakoniec celkom zlepší a častokrát je to oveľa lepšie, než to bolo predtým. Aj keď som stratila mnohých priateľov, kamarátov, kamarátky, ktorých som mala predtým, tak boli nahradení inými ľuďmi, s ktorými mám teraz momentálne asi vrelejšie, dôvernejšie a úprimnejšie vzťahy, než s tými predtým. A je to proste iné, spája nás nielen to, že máme podobné, hobby alebo vlastne také názory na svet, ale máme spoločnú aj vieru, vieme vlastne komunikovať otvorene o veľmi veľa veciach. Takže myslím, že to v podstate asi nie je vôbec na škodu, ak sa tie vzťahy nejakým spôsobom nakoniec takto pomenia. Na začiatku je to síce ťažké, lebo človek sa cíti trochu osamelo pár tých týždňov alebo aj mesiacov, ale v konečnom dôsledku to ozaj stojí za to, takže by som to nemenila a vlastne je to lepšie, ako to bolo predtým, takže človek nemá v podstate asi ani čo stratiť, len sa teda spoľahnúť na Boha. Čiže keď vlastne dojdete k tomu, že nejakým spôsobom vás tí ľudia akoby nie že opustia, ale odstrihnú, lebo často sa to tak deje kvôli tomu, že oni odmietajú vlastne ten islám, celkovo pohľad na islám a idú tie vyhrážky typu keď neopustíš islám, tak ťa tu nechceme, choď preč, odíď a tak ďalej a tak ďalej. Môže to byť ťažké dosť pre napríklad študentov a mladých ľudí, ktorí nemajú kam ísť, takže vtedy je vhodné sa obrátiť minimálne na nejakých moslimov, ktorí sú starší a ktorí by vás vedeli podporiť nejakým spôsobom alebo vám pomôcť. V tomto ohľade by som teda chcela vás vyzvať, keď ste nejakí mladí konvertiti a neviete čo s tým alebo ako to povedať rodine. Niekedy je lepšie chvíľku to nechať ešte tak, že to možno trošku držať v tajnosti, až dokiaľ človek nie je samostatný, aby si teda nespôsobil zbytočné ťažkosti v živote, ale zároveň potom musí byť už aj dosť vyspelý na to, aby dokázal byť asertívny voči takýmto ľuďom, keď vlastne budú odmietať jeho kvôli jeho viere, lebo je to dosť taká zaťažkávacia skúška na psychiku. Takže človek musí byť už potom vyrovnaný, musí vedieť, čo chce, jasne byť rozhodnutý a vedieť, akože, jak bude v živote napredovať. Prípadne sa teda poradiť s nejakými tými inými moslimami, ktorí by mu vedeli pomôcť. V tomto ohľade je teda dobré ešte potom kontaktovať moslimov v okolí. Ak nejakých nepoznáte, tak je fajn sa skontaktovať s mešitou, ktorá je v okolí. Na Slovensku je momentálne 6 alebo 7 mešit fungujúcich. Teda nie sú to oficiálne mešity, ale platia si ich moslimovia sami, fungujú a vlastne sú tu. Chcete si tam nájsť nových priateľov, kamarátov a teda nejakú takú komunitu, ktorá bude stať za vami a pomôže vám vyriešiť nejaké tie problémy, ktoré máte spoločne alebo vám nejakým spôsobom poradiť. Je veľmi veľa vlastne dnes práve mladých konvertitov, ktorí prechádzajú k islamu, keďže je to najrýchlejšie rastúce náboženstvo na svete a takisto aj na Slovensku. Takže keď máte nejaké takéto veci alebo sa chcete poradiť ohľadom islamu, tak určite sa kontaktujte na niektorú z mešít, buď tam choďte osobne v piatok, alebo nejakým spôsobom cez Facebook, WhatsApp, stránky. A tak nejako s Božou pomocou sa vám to podarí a spoznáte nových ľudí. Je veľmi dôležité žiť určitým spôsobom v komunite a poznať ľudí okolo seba, lebo človeku nie je dobré byť samému.
Čiže buď mať moslima, moslimku, manžela, manželku, rodinu, okolie, alebo poznať aspoň XY ľudí, ktorí sú takisto moslimovia, aby ste mali spoločné tie témy, aby ste si vedeli pomôcť, poradiť si navzájom. A ideálne je to, keď sú tí ľudia aj v podobnom veku, plus minus 10 rokov, lebo predsa len tie generačné rozdiely, pohľady na život sa trochu menia. A lepšie je niekedy človeku, ktorý je v podobnej vekovej kategórii, aby si tí ľudia rozumeli vo viacerých tých ohľadoch. Takže asi toľko k tomu. Ak by ste mali nejaké pripomienky, alebo ak by ste chceli niečo zdiskutovať, tak to kľudne dajte do komentáru nižšie a môžeme sa pozrieť na túto tému do budúcna spoločne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.